tak ja so svojím výkonom spokojný nie som, ako na zápas som sa riadne pripravil, no keď som sa dostal vlastne do brány, tak trochu som sa vytrápil a nemal som takú pohodu v bráne, akú by som chcel mať a z toho potom pramenili aj tie 3 góly. Myslím si, že kebyže som v pohode alebo také, nie že by ma zaujímalo alebo niečo takým, ale ako mohol som určite viac spraviť pri nich a to na strednom vystriedal ešte pri výsledku, s ktorým sa ešte niečo dalo spraviť. No a v záver presilovka vyrovnal na 3-3 a ako myslím si, že možno, neviem čo tam tréneri, ale si myslím, že s tým budú možno byť spokojní. Hlavne na priebeh hry a potom v tých nájazdoch a škoda minul sa 2 góly, nedali sme ani jeden a to rozhodlo o tom 3. bode, že sa prekonať na košickú stranu. V tej prvej treštine si ale pôsobil kľudne a suverene v tej bráne. A možno som pôsobil, ale ja už vnútorne sa poznám a viem, že som sa cítil, že je lepšie na zápase. No, ako mrzí ma to, no, že práve v Košiciach som nedostal také dobré pohody, aby som mohol ukázať všetko, čo viem. Pýtal si sa sám z tej brány? Nie, nepýtal som sa, ja sa sám nevypýtam z brány, ale ako možno tréner videl na mne, že v iných zápasoch som pôsobil oveľa suverenejšie a videl na mňa možno takú neistotu, tak ma stiahol, pokiaľ sa, že